Pekný dobrý deň všetkým. Pekný dobrý deň. Veľmi pekne by sme sa vám chceli poďakovať za tú obrovskú vlnu podpory, ktorú ste prejavili a vyjadrili úprimnú sústrasť, ale nielen úprimnú sústrasť, ale aj pekné povzbudivé slova pri tej smutnej udalosti, ktorá sa udiala na prostredníctvom našich sociálnych sietí vo vzťahu k Barbare Haščálkovej. A celú túto podporu by sme samozrejme radi presmerovali tam, kam patrí, a to znamená k jej rodine. No a ja ťa môžem doplniť, v nech sa podstate to páči. neboli len slova podpory a vyjadrenie úprimnej sústrasti. Bola to veľmi taká silná, emotívna vlna všetkých možných aj spomienok na detstvo, na tínedžerské časy, na mladosť ako takú, na vaše prvé lásky, proste na všetko, s čím máte späté, či už jej skladby, alebo jej hlas a jej pôsobenie, že naozaj to bolo také veľmi dojímavé a veľmi silné, takže ďakujem ešte raz veľmi pekne za to. A mne to svojím spôsobom pripomenulo takéto obdobie 90. rokov, pretože vtedy sme tiež zažívali veľmi silnú vlnu emócií, samozrejme tie boli vtedy radosné a úplne iného charakteru, ale v niečom to bolo pre mňa podobné, lebo tak, ako ma to dojímalo vtedy, ako to som považoval za veľmi silné, tak ma to dojímalo aj teraz. A je to také zvláštne, že je to až taká zvláštna hra osudu, že toto všetko sa deje v čase, keď my finišujeme s prípravami nášho 30. výročia, ktoré nás čaká budúci rok a ktoré vlastne je späté práve s našim 30-ročným pôsobením na hudobnej scéne, ktoré bolo odštartované rokom 94 albumom I Feel Good, ktorého Barbara bola účastná, kde bola pritom. Áno, lebo my sme v podstate 30. výročie od vydania prvého albumu si chceli uctiť megakoncertom v NTC Arene v Bratislave a takisto 30. menšími koncertami po Slovensku, kde ten koncept koncertu máme vymyslený tak, že mapuje históriu Maduaru od úplných začiatkov až po súčasnosť, všetky jednotlivé obdobia. A ja, ak môžem do toho vstúpiť, v podstate jasne, to bol vlastne taký príbeh, kde mali možnosť návštevníci koncertu vidieť celý náš príbeh od tých prvopočiatkov, keď sme kapelu založili až po súčasný deň. Áno, od toho, ako si mal 11 rokov, ja som mal 15 rokov. Takže v podstate od roku 86 až tak ďalej. No ale na to, aby sme priniesli, mali sme to nastavené tak, ten koncept toho koncertu je nastavený tak, že prostrednícom laterny magiky, čo je odborný výraz pre kombináciu živej produkcie a filmovej produkcie, ľudovo povedané, to, čo sa deje za nami na ledstene, je zosynchronizované s kapelou, so živou kapelou a so živými spevmi. A to nám dalo možnosť priniesť, lebo my sme chceli na tie koncerty priniesť aj Barbaru práve prostrednícom tejto laterny magiky, ale nielen ju, aj iných našich bývalých členov. A dávalo nám to možnosť v podstate odprezentovať všetky naše najväčšie hity v pôvodných zostavách a s pôvodnými hlasmi, čo bolo veľmi zaujímavo nastavené. No ale potom, čo prišla táto smutná udalosť, tak to trochu zmenilo celý ten koncept, nazvime to, tohto podujatia. Lebo možno, my sme si zrazu, ak môžem do toho vstúpiť, nastala jedna dôležitá vec. My niekde na pozadí sme vždy mali takú tú možnosť, že príde možno jedného dňa moment, kedy vystúpime my spoločne opäť aj s Barbarou na pódiu a odspievame veci z nášho prvého albumu spoločne pre fanúšikov. A to je to, čo sme si uvedomili teraz, že vlastne toto už nebude možné, pretože svojím spôsobom dokonca, nie že nebude možné, ale vlastne sme si uvedomili, že tieto koncerty budú de facto našim posledným spoločným koncertným vystúpením a bude posledný krát, keď budeme spolu na jednom pódiu, aj keď teda ona za nami na ledstene a my na pódiu pred ňou. Ale napriek tomu, že to bude takto, my sme už vedeli, že to bude silné, už tak, ako to bolo nastavené a vymyslené, pretože ja keď som pripravoval tie podklady, ktoré vlastne sú tvorené z troch rôznych zdrojov, jednak z archívnych našich videomateriálov, ktoré doteraz neboli nikdy zverejnené, jednak máme tam koncertné záznamy našich starých vystúpení a koncertov a máme samozrejme záznamy videoklipov pôvodných,
tak už to samo o sebe koniec koncov vlastne zábery z tých doteraz nezverejnených materiálov ste mali možnosť vidieť aj v tom prvom videu, v ktorom sme si pripomínali Barbaru 2 alebo 3 dni dozadu. No a už tieto zábery, keď sme ich videli takto vyskladané v tej koncertnej podobe, ktorú sme mali, ktorú chystáme, tak boli veľmi emotívne a veľmi silné pre tú laternú magiku. A o to väčší a hlbší a zásadnejší zmysel budú mať teraz v kontexte toho, čo sa udialo. Čiže aj s ohľadom na tie emotívne reakcie, ktoré sme mali možnosť vidieť od fanúšikov, tak si myslím, že tie koncerty a práve táto časť tých koncertov, kde sa budeme venovať tomuto obdobiu z roku 1996-1995, budú veľmi silné, samozrejme aj veľmi smutné, na druhej strane niečím unikátne a niečím aj nádherné, pretože ja už aj z toho videa, teraz keď som si to pozrel, to minútové video, čo sme nachystali, tak vlastne som si uvedomil, že to je veľmi pekná a dôstojná spomienka na ňu, pretože nám to prináša Barberu práve takú, ako sme si ju pamätali, tak ako sme boli na ňu zvyknutí, a ja si myslím, že aj spolu s fanúšikmi to bude veľmi, veľmi unikátny a silný zážitok. A svojím spôsobom vlastne, keď to premostím k tým našim začiatkom, tak ako sme našim fanúšikom priniesli v roku 94 Barbaru ako v Čechách, tak aj na Slovensku, tak teraz po 30 rokoch sa aj spolu, a už nielen s našimi fanúšikmi, ale aj jej fanúšikmi, ktorí samozrejme sú srdečne vítaní, sa vlastne rozlúčime s Barbarou veľmi, veľmi pekným spôsobom, a ja som rád, že máme túto technologickú unikátnu možnosť to takto spraviť. No a v podstate sme sa preto rozhodli, keď sme sa teda dozvedeli o tejto smutnej udalosti, že to naše koncertné turné, aj megakoncert v NTC Arene v Bratislave a celú tú oslavu 30. výročia od vydania prvého albumu venujeme nielen 30. výročiu, ale venujeme to aj Barbare. A zatiaľ, čo toto je taká jednorazová záležitosť, ktorá teda prebehne a potom už akože už to nebude, tak nás včera ešte večer napadlo, to je čerstvá informácia, ktorú spomenieme, že možno by bolo dobre urobiť aj niečo také, ktoré by dlhodobejšie... Pardon, ani nie tak informácia, je to skôr čerstvá úvaha naša, alebo že to, čo by sme si vedeli predstaviť ešte spraviť v danej veci na to, aby sme si ju pripomenuli. Áno, ktorá by bola taká dlhodobejšia, nie len, že proste prebehne a potom už to skončí. A tam nás napadlo to, že by bolo možno určitú časť prívoz toho turné, ktoré by tiež bolo venované Barbare, by sa malo použiť na vytvorenie fondu, ktorý by niesol jej meno, a z toho fondu by sa mohli odfinancovať dve veci, kde prvá z nich by bola pamätná tabuľa v jej rodných Košiciach, kde pri jej príprave by mohol pomôcť aj jej brat, ktorý je výtvarne zdatný, ktorá by sa umiestnila po konzultácii s jej rodinou alebo s mestom na nejaké pridáhne miesto, či už súvisiace s jej rodným miestom alebo rodným bytom alebo niečím, alebo by sa to umiestnilo na možno tak ťa opraví, možno buď s nejakým miestom, s ktorým je ona spätá, alebo majú v Košiciach teraz bývalý kasárne veľmi pekný taký kultúrny priestor, a ktorý mapuje aj kultúrne dianie v Košiciach, takže to si tiež vieme predstaviť ako veľmi vhodné takže miesto, by ktoré jedna, by si Barbaru... Pardon, ktoré by si Barbaru pripomínalo v jej rovnom meste. Áno, tak to by bola jedna vec, ktorá by sa z toho dala odfinancovať z toho fondu, a druhá vec by bola vytvorenie talentovej súťaže. Tam môžeš tiež povedať viac k tomu, pretože máš už nejaké Ale ja už som vlastne vstúpil do kontaktu s jedným z konzervatórií košických, kde sme rozoberali myšlienku toho, že by sme spolu s nimi alebo aj s ostatnými konzervatóriami košickými pripravili talentovú súťaž, ktorú by sme my podporili v podstate z týchto finančných prostriedkov, a ktorá by niesla Barbarine meno a v podstate by nám pomohla nájsť a možno vychovať alebo pripraviť a objaviť nové spevácke talenty, tak ako ním bola aj Barbara v tých 14 rokoch.
A je tam také veľmi pekné premostenie, lebo vieme si predstaviť, že ten víťaz prvého ročníka tejto talentovej súťaže by prišiel odspievať na náš koncert v NTC aréne už v rámci, buď v rámci toho, alebo po ukončení toho bloku, ktorý budeme venovať obdobiu roku 94-95, takže by odspieval niektorú z Barbariných skladieb najznámejších, či už to môže byť, keď príde láska, alebo napríklad sen, a že by sme to vlastne takto prepojili tú budúcnosť svojím spôsobom s minulosťou. Samozrejme, by sme boli veľmi radi potom, keby tie ročníky pokračovali aj ďalej, aby ten odkaz mladého, talentovaného dievčaťa z Košíc bol takto uchovávaný aj v ďalších nastupujúcich generáciách speváckych. Čiže to považujeme za veľmi takú peknú ideu. Uvidíme, ako sa nám podarí dotiahnuť, lebo že samozrejme to, o čom hovoríme teraz, sú len myšlienkové úvahy, ktoré máme, ale na ktorých intenzívne pracujeme. Ale pokúsime sa tieto úvahy dotiahnuť do 11. decembra, pretože to je dátum Barbariných narodení. Symbolicky. Takže, áno, takže symbolicky sa to pokúsime uzavrieť a dať vám vedieť, že teda, či to vieme reálne spracovať alebo a spraviť, alebo nie, čo sa teda týka tejto ideovej alebo myšlienkovej časti. Možno by som to povedal iným spôsobom. Pokúsime sa do toho 11.12. pardon, do termínu je narodenín, priniesť aj vlastne všetko toto utriasť a priniesť už jeden oficiálny výstup, v ktorom budú jednoznačne definované veci, ktoré vieme spraviť. A tým by sme sa aj pre dnešok rozlúčili. Ešte raz ďakujem veľmi pekne za celú tú podporu masívnu, ktorú sme od vás dostali, nie ani tak my, ako teda Barbara. A budeme sa tešiť na to, ak sa nám podarí niektoré z týchto vecí pripraviť tak, ako sme si to vymysleli a predstavili, aby sme si mohli uctiť našu bývalú členku týmto pekným a dôstojným spôsobom, pretože naozaj ona bola stvorená pre spev a tá Barbara, ktorú my sme mali možnosť poznať, milovala život, mala obrovský talent a mala celý život pred sebou a toto by sme chceli nejak preniesť aj do tej pamiatky na ňu počas koncertov a aj do tých ďalších vecí, ktoré sme spomínali. Veľmi si to vážime a ďakujeme pekne. Ďakujeme. Takže držte sa a majte sa. Dovidenia. Ahojte. Pekný deň.